Ak chcete chodiť ako Ježiš po mori, mohli by ste si zaobstarať tenisky od svetoznámej spoločnosti vyrábajúcej športovú obuv. V podrážke tenisky je svetená voda z rieky Jordán, ktorú požehnal kňaz. Na šnúrkach je kovový kríž a vzadu na obuvi je nápis Inri, čo v latinčine znamená Ježiš Nazarecký. Tenisky sú navyše napustené olejom, ktorý sa používa na pomazanie. Vyrobilo sa iba 24 párov tejto svätej obuvi a cena je 1500 eur. Znútra sú vraj aj klince. To sú len pre fakírov, ale toto môžem potvrdiť. Ako to? No tie tenisky, no, ja som si kúpil totiž. Ja som si objednal aj cez internet, žena mi kúpila, ja som si kúpil, mám 3 páry po 1500, keby ktokoľvek chcel z divákov, po 1000 to predám. Ďakujem.